Riaditeľ, korunt oroncen, ten viking, ten obrý idiot bez kusu. Áno, riaditeľ, korunt oroncen, ten viking, ten obrý idiot, ahoj! Vili! Horská chata. Pekný ústav. Skrát! Musíme fakt raz mrdr hedry od toto. Nelámte si s tým hlavu, soby si s tým hlavu takisto nelámal. Sveter, Sveter. Sveter. Viete, ono je to skôr taká súkromná tvorba. Žiadne ambície, vyslovene len pre radosť. Posúďte sám. Skrát! Ty rozlička, kožušina! Vyrgerate kosker, kurva, jeden pís, skrát, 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 skrát. Manažer, ale čo sa hudby týka, ste idiot. Idiot? Ale keď si s ňou sám, tak počuješ iba teda myslím idiot, to je neschopný kretén, to je neschopná tlstá kráva. Tak sa mi zdá, že sa k sebe veľmi nehodíte, ale keby si potreboval zmenu, máme tu dievčatá, čo by sa k tebe hodili. Napríklad naša účtovníčka Arzinoe. Ježiš. Tá je tiež pekne nepríjemná, zbytočne úprimná, ale nikto sa s ňou nebaví. Myslím, že by ste sa k sebe hodili. Arzi. Sa vám ospravedlňujem, ale viete, ja sa tu necítim príliš dobre. Chápe. Správanie tých ľudí je pre mňa absolútne nepriateľné, rovnako ako táto budova, tá drevotrieska. Zrkadla. Mramor. Rustikálny návrh. Linoleum. Rampa. Bazén. Stavo. A tomu sa dnes... Hovoríme o spoločenské hry, pretvárka, prednáška, Overo. Psychologické hry, lyžovanie. No a tomu sa dnes hovorí team building! Skrátka, reklamná agentúra. Ja mám dôkaz.
Dôkaz čoho? Že ma pobádaš! Aha. A aký je to dôkaz? Môj milý supersol. Nesmierne sa teším, keď spolu prebdieme ďalšiu polárnu noc na lúke kvitnúcej našou vzájomnou inšpiráciou. Tvoja laponúčka Marunka. Odkiaľ to máš? Vy sa očítal na nástrojke. Ale je mi odkedy čítal? Takže ty to nepopieraš! Minusvečka, kožušina, to je moja disciplína. To je to krízkom, to je nižšie, to je keď prší, to sa opakujem.